Situácia s nedostatkom všeobecných lekárov sa na Slovensku zhoršuje. Nemá ho viac ako 280 000 občanov. Aká je budúcnosť štátnych ambulancií? Aj o tom sa budeme rozprávať s výkonnou riaditeľkou Zväzu ambulantných poskytovateľov Naďou Trenčanskou-Bedušovou, ktorá je tu s nami v štúdiu. Dobré ráno. Dobré ráno. Ďakujem za pozvanie. Asi sa rovno pozrieme na tú aktuálnu situáciu v ambulantnom sektore. Takže koľko máme aktuálne v ňom lekárov, ale s tým, že aký počet z nich je v dôchodkovom veku? No, odhadovaný počet je niekde okolo 10 000. To presné číslo vám úplne nepoviem, ale tak sa hovorí, že 10 000. Čo je teda väčší problém je to, že takmer polovica z nich je dnes v dôchodkovom veku. Čím to je? Nie je to zaujímavé pre mladých? To je taká komplikovanejšia téma. Keby sme to povedali tak úplne otvorene, tak by sme museli priznať, že asi to nie je úplne zaujímavé. Nielen z titulu toho, že dlhodobo je ten ambulantný sektor podfinancovaný, že naozaj tam akútne chýbajú zdroje a z roka na rok sa to podfinancovanie nejakým spôsobom prehlbuje. Ale teda aj preto, že to prostredie, v ktorom dnes pracujú, nevyhovuje medicíne 21. storočia, ak by som to povedala takto. Čiže možno by sme aj mladých mali, ktorí by nahradili lekárov v dôchodkovom veku, ale tí už tu nezostávajú. Ja si myslím, že to nie je ako úplne problém len medicíny a lekárov ako takých. Keď sa pozriete, akým spôsobom sa nám dnes vyvíja demografická krivka, keď sa dnes opýtate mladých ľudí, nedávno to bolo aj v médiách, to prebehla tá informácia, vyjadroval sa k tomu minister školstva, že naozaj máme katastrofické čísla, teda v ponímaní tom, že nám podstatná časť mladých ľudí odchádza študovať do zahraničia a to sú presne tí ľudia, ktorí už sa dnes k nám nevratia. A presne toto sa deje aj v prípade teda našich medikov. Dobre, pracujeme ale s tým teda, že ešte stále máme tých 10 000, aj keď teda polovica je v dôchodkovom veku. Dokedy máme čas? Dokedy budeme mať aspoň tých 10 000? Takto myslím si, že úplne otázka neznie. Keď si vezmete, že niekedy v roku 2019 ich bolo, že 14 000, a dnes máme rok 2024, máme 10 000, tak ono to takýmto spôsobom klesať. My nie sme schopní naozaj to, čo nám ubúda, aby nám rovnakým spôsobom pribúdalo. My v Zväze ambulantných poskytovateľov to vidíme aj z trošku iného pohľadu, lebo zastrešujeme tých ambulantných poskytovateľov a skutočne toto je obrovský problém, že nám tá členská základňa klesá. Nie preto, že by oni nechceli byť členmi. Naozaj po väčšine nový vstupujúci lekár do systému sa chce niekde združiť, aby bol chránený, aby o neho bolo postarané, ale my nevieme naozaj vyvážiť vlastne to, čo sa nám dnes deje, že nám prirodzene odchádzajú alebo umierajú, lebo samozrejme to patrí k životu. Toto nevieme zabezpečiť. My sme hovorili aj v úvode, že podľa ZMOSu až 280 000 ľudí, že nemá svojho lekára. Chýbajú nielen v ambulanciách, ale aj v nemocniciach a potom aj v ďalších zdravotníckych zariadeniach. Nehrozí, že by ten systém skolaboval, že naozaj nás nebude mať kto liečiť? Tak skolaboval. Ono vždy to nejakým spôsobom... sa to ucapká. Áno, presne tak. Ono vždy to nejakým spôsobom pôjde. Čo určite sa bude diať, a to sa aj deje, je to, že sa bude nejakým spôsobom tá dostupná zdravotná starostlivosť, že ten pojem ako keby stratíme, že naozaj ona nebude dostupná. My to dnes už vidíme pri čakacích dobách, ktoré sa vlastne predĺžujú neustále. Vieme si uviesť možno konkrétny príklad? No, to je tiež také. Záleží, o akú špecializáciu ide, v akom regióne, ale nezriedka je to aj pol roka. To už môže byť pre niektorých neskoro. Áno, bohužiaľ áno. Problémom sú aj ambulantní špecialisti, čo sme už v podstate naznačili, ku ktorým naozaj posielajú pacientov všeobecní lekári a tieto termíny sú v nedohľadne. Ako sa potom zariadia pacienti? Ja neviem, nezvyšuje sa, možno nemáte také informácie, že nezvyšujú sa úplatky, že ľudia sa naozaj snažia akože dostať k týmto lekárom? No. Úplatky asi úplne nie. Skôr by som povedala, že naozaj dnes hrá prím ten, kto nejakého lekára pozná. Naozaj, bohužiaľ je to tak, že ak máte niekoho v rodine alebo sa viete cez niekoho dostať, tak toto je dnes asi najväčší benefit, ktorý môžete mať, pretože tých lekárov je chronický nedostatok. Naozaj, že chronický nedostatok. A aj tí, ktorí dnes na tom trhu sú a ktorí sa o tých svojich pacientov starajú, tak robia
denne, ja neviem, 60-80 pacientov, že neskutočné množstvo pacientov, kde v podstate to je presne stav, ktorý aj im nevyhovuje, lebo že aj tá kvalita práce, to ako by sa chceli venovať tomu pacientovi, že veľakrát tá medicína proste, oni sú nútení urobiť takým spôsobom, akože, alebo vyberať si tých pacientov. Hej? Že príde vám pacient a naozaj máte plný stav, tak riešite, že a v akom vážnom stave je, a veľakrát odmietnete pacienta, ktorého keby ste v tom danom čase zaliečili, tak by nejako normálne fungoval a vy ho musíte odmietnúť, lebo tam máte pacienta tak kritického, že toho, keď tomu už ide o život, ale za pol roka sa ten, ktorého ste odmietli, dostane do takej situácie, že už sa mu nebude dať možno tak pomôcť. Tu by som možno inak otočila otázku, lebo o tomto nemusíme ani vedieť, že čo sa deje v pozadí, ale čo poplatky u lekárov, na to sú jasné pravidlá. Na niečo môžu mať, na niečo nie. Tu si zavádzajú možno lekári nejaké taxy, kedy sa snažia možno regulovať to množstvo pacientov? Áno, ako v podstate lekár z titulu toho podfinancovaného sektora nemá veľmi inú možnosť, okrem toho teda, že buď zavrie ambulanciu, úplne sa odzmluvní, čo je ten najhorší prípad pre toho pacienta, ktorý síce ambulanciu nájde, ale finančne si ju nedovolí, lebo v takom prípade okrem samotného vyšetrenia platíte všetky lieky, niektoré lieky naozaj sú že nesmierne drahé, ale aj všetky iné vyšetrenia, laboratória, zobrazovacie metódy a tak ďalej. Čiže naozaj sa stáva, aj sa to stalo v minulom období, keď nám vypukla energetická kríza, že niektorí lekári museli pristúpiť k tomu, aby vôbec vedeli zachovať tú ambulanciu, lebo tak nesmierne narastli náklady, že naozaj museli pristúpiť k nejakým de facto obslužným poplatkom, čo akože z titulu legislatívy nie je úplne v poriadku, ale sa to, povedzme si otvorene, že v tichosti tolerovalo, pretože štát nemal lepšie riešenie. Bohužiaľ. Dopláca na to svojím spôsobom pacient. Pravda je však taká, že keby sme naozaj dnes mali ufinancovať celú tú zdravotnú starostlivosť tak, ako si ju predstavujeme, tak, ako ju chceme dostávať, tak, ako je v okolitých krajinách zvykom, tak naozaj ten štát na to nikdy peniaze mať nebude. A my to hovoríme dlho, my to hovoríme roky a nielen my, hovoria to všetci odborníci naprieč celým zdravotníctvom. Akurát taký pocit, že naozaj tá politická vôľa tam nie je, pretože je to mimoriadne nepopulárne opatrenie. Za prvé hľadať spôsob, akým to urobiť tak, aby tá zdravotná starostlivosť zostala zachovaná aj pre tých, ktorí, povedzme, nemajú toľko finančných prostriedkov, čiže tam naozaj musíte prekopať celý systém a vôbec si to povedať, že áno, vážení občania, bohužiaľ stav je taký, že budete si musieť časť tej zdravotnej starostlivosti doplatiť. Alebo si budeme musieť povedať, keď dnes máte, ja neviem, si vymyslím 3 metódy, lebo tá medicína sa v čase vyvíja, máte 3 metódy, ktorými viete liečiť nejaké ochorenie. Všetky 3 sú účinné. Jedna je najlacnejšia, tá tretia je najdrahšia, tak si treba povedať, že len tá najlacnejšia bude z verejného zdravotného poistenia a ostatné budú nejakým spôsobom nadštandard. A toto je ťažký proces, neveľmi sa do toho kompetentným chce, čiže bohužiaľ ten čierny Peter zostal na lekároch a tí lekári musia počúvať od pacientov, že im asi nie je dosť, že potrebujú viacej peňazí. Nie je to o tom. Nie je to o tom. Pred pár dňami som sa s lekárkou jednou rozprával, hovorila skoro to isté, čo ste povedali práve teraz, že skoro od slova do slova. Takže asi toto by mohlo byť jedno s tým riešením, prekopanie toho systému, aby to fungovalo trošku inak. No, potom možno aj ten problém s tými ambulantnými lekármi, nehovorím, že sa vyrieši, bude menší. My tie návrhy dávame a hovorím, že ďalšou vecou je aj to nadužívanie tej zdravotnej starostlivosti, alebo taká tá zvyklosť, ktorú my sme mali. My sme naozaj historicky mali, keď tu bol dostatok lekárov, lebo to nie je problém len nás ako Slovenska, ale celého sveta, že sme boli zvyknutí so všetkým chodiť k lekárovi, mať veci na počkanie, mať lekára naozaj v obci, kde je pomaly 300 obyvateľov, lebo proste to tak bolo. A na toto si treba zvyknúť, že to tak nebude. Nie je to normálne. A naozaj, keď dnes sa pozeráme na to aj na celom Slovensku, ako sa niektorí ľudia búria, že ďaleko mám k lekárovi. Aj my v Bratislave máme ďaleko v lekárovi, alebo tí, čo bývame v okolitých dedinách, akože v Bratislave za deň prejazdiť 100 kilometrov, mi potvrdíte, že nie je absolútne žiaden problém. Akurát to tu tak nejak neriešime, pričom 7-krát tiež prestupujete, aby ste sa z bodu A do bodu B dostali a my naozaj riešime až také zbytočné veci, že 15-kilometrový dojazd alebo také. Nie je naozaj situácia na to,
A tým ľuďom to trpezlivo, ale lopatisticky treba vysvetľovať, aby ten lekár bol v každej obci, aj tam, kde sa neuživí, lebo dnes sú už tí lekári súkromní podnikatelia. To znamená, že ten lekár nech dostane akúkoľvek podporu, akúkoľvek dotáciu. Na začiatok OK, ale on musí fungovať aj o rok, o 2, o 3. A 300, 400, 500, možno ani 800 pacientov ho proste neuživí. Nezaplatí sestričku, nezaplatí prenajom. Je pravda, že vo veľkých mestách dojazd 30 až 50 minút nie je problém. V tých menších mestách to už považujú za veľkú vzdialenosť. A to je naozaj iba o tom... To je zvyklosť. Dokola to vysvetľovať, prečo je to dôležité. Myslím, že na túto tému by sme sa ešte vedeli rozprávať. Zatiaľ to ale my nič nevyriešime, ale minimálne o tom treba hovoriť. Dúfajme, že keď sa stretneme niekedy na budúce, tak poviete, že sa to celé absolútne zmenilo a že tá krivka ide už smerom nahor a nie nadol. Ona je taká optimistka. Ani neviete, ako by som si to veľmi želala za všetkých našich lekárov. Budeme držať palce. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja vám ďakujem veľmi pekne a želám ešte dobré ráno.